Poďme na to! Už hráme? Bitva, čo to je? Šnorkový. Čo si dáme, tohto Japončíka? Jasne, to je mašina. Poďme na to! Teraz im to natreme. Vítame vás pri prvej bitve našeho úplne najväčšieho tanku Japončíka. Tento tank sa vyznačuje veľkou rýchlosťou, dvoma popiči veľkými pásmi a strašne dlhým dielom približne v dĺžke 20 cm. To poznáš, že? Budeme sa sústrediť na to, že proste musíme, koľko my sme pomalí. Ničíme nepriateľa. Ideme hore, či ideme tuto akože proste normálne nasteč? Ideme dopredu. Za nimi, tuto za chalami, dopravo, normálne dopravo. Sme veľmi silný tank, Ideme dopravo, tuto, tajto? Áno, ideme tadeto. Dobre. Neboj sa, sme silný tank. Hi. Dobre, takže ideme na to proste, toto proste dáme. Podľa mňa, inak, čo si myslíš, tento tank, v čom sa vyznačuje, akože, čo sú jeho také najväčšie, akože, plusy? Ja si myslím, že on má veľa plusov, veľmi veľa plusov. Tento tak má samé plusy. A pozri sa, nabíja za 2,5 sekundy, kamarát, vieš, čo to bude? To bude bum. Aha, sleduj. Pal, máme ho. Majú oni nás. Kokot. Dali sme ho? Nie, my nie, ale dali oni nás? Niekto ho dal. Niekto ho dal? Dali oni nás? A čo to hráme? Ondro, čo to hráme? Nejaká akcia, chceme akciu. Ešte dopredu. Stoj. Správa. Zľava. Do stredu. Zo všetkých strán. Pozor. Už to bude. A nič. A teraz ich dáme. Pal. Na budúcej dobrej miery. Pal. Máme veľmi silný tank, ako ste práve mohli vidieť. Prestrelí všetko. Dokonca aj cez múr. Kokot, ale jak som... Aha, ma dá. Ten si myslím, že nás vystrelil. Ale máme aj silný pancier. Lenže on je na tom rovnako jak my. Ja mal plnú pičovinu. Kokot, ale jak som sa tam šteloval, že ho rozjebem. Pozor. Pal. Je to tam. 1-0. A ešte stále žijeme. Pal. Krásny zásah. 33 PC. 31. To vystrieľame? To sme dobrý. Prečo nehovorí trefať do červeného? 2-0. Hajušky, bajušky, my sme tu najlepší. Ktože je lepší, jak my, keď aj tak nikto není. My sme proste najlepší tankoví jednotky. Proste máme Japonca a vyjebeme tu celú mapu. Áno, teraz sa to blíži. Z pravej strany ide ofenzívny tank, ale my ho určite... Áno, teraz z ľavej strany. Pal. Kde pal, keď to nemám deloty? To je v poriadku, to sú malé škrabančeky. Určite pár nátermi sa to zmení. To je stále v poriadku. To je nič, to sú malé škrabančeky. Krásne. Momentálne sa nemôžeme hýbať, ale to vôbec nevadí. Nakoľko sú to všetko len malé škrabančeky. Z ľavej strany. Ešte tam. Máme špeciálne delo, ktoré strelí aj za roh. Ondro, ukáž divákom, ako streláme za roh. Kedysi, keď sme hrávali Counter-Strike, tak sme dávali si, že nožikové roundy, takzvaný knife round. Bolo to podobne vtipné, ako hrať s jednotkovým tankom. No ale celkom dobre ide. No tak tomu Ešte stále žijeme. Teraz tohto rozjebeme na kašu. No, neviem, či ho stihneme s týmto silným motorom od Mercedesu. Pič. Skoro. Ale je tu ešte jeden tank. Čo to máme? Kde? No, neviem. Ale obsadzujeme ich základne. Kokot, jak to rapčí. Počkaj, tohto zbúram. Piči, poď sem! Jeben ti psa.
Poď sem. Vlastných nestrieľame, Ondrej. Nejaké dohody a nenarážame do vlastných. Pozor, počul som nejakú palbu. Niečo tu je, niekto sa strieľa, niekto, niečo, svištia tu guľky. No, guľky mám v trenkách, ale... Hej, poďme po nom. S týmto silným motorom od Mercedesu to určite stihneme. Pozor, pozor. Ešte kúsok. Čo je? Čo sa stalo? Vyhrali sme. Wow. Pozor, ideme na to, do toho. Ale teraz, jaký máme tank. To u nás nemáme. Jak ide? Tak toto už je riadna rýchlosť. Nie. Toto už je rýchlosť R. To už je jak Paríž-Dakar. Minimálne. Kamarát. Strieľaj, nestrieľaj. Ty by si kokot už strieľal, ešte tam nemáš ani delo. Detko, to je delo. Pozor. Kryjte sa. Ak vás to zaujíma, máme tu asi 100 stupňov. Stoj, pal. Zas máme fazulkáč. To čo majú za tank? Aj, teraz sme mu dali, ale oni nás. Ale to je iba škrabanček. Troška nám odletela farba. Zničili sme ho. 1-0. Ideme ďalej. Strieľaj. Krásny zásah. Ondro, krásny zásah. Ty si taký šikovný. Že je šikovný? Áno, Ondro je veľmi šikovný. Najšikovnejší. Ondro, ty si najšikovnejší. Aj Olaf to vraví. Nepriateľ! Pozor! Stiahni sa. Vystrč sa! Prestaň. Stiahni sa. Vystrč sa! Hotovo. Vyhrali sme. Máme 100% úspešnosť. Čo si dáme, trojkový? Samozrejme, že musíme postupovať. Máme trojkový? Výborné, čo máme ďalší? Máme Rusa, jednotkového. Výborné. To bude určite veľká mašina. S týmto rozbijeme. Vážené dámy a páni, vítame vás na Intermission k tretej hre dnešného paródia na tanky. Chýba nám tretí. Máme ešte tretieho. Nie Olafa, ale Maroša. Ente nemôže. Zdar, CZ, SK, hi, al. Wow. Hi, from SK. BA. Bangladeš. Teraz všetci rozmýšľajú, čo je ba. Asi to nebude ten Bangladeš. Tam chudáci nemajú ani počítače. Ako vieš. Majú? Ba, what is it? Bangladeš. Tuto ich strašne pustím na nich veľkú palbu. Hovien, teraz by sa tu zišlo veľký bombardér. Tak to použijeme ako klip. Prečo? Čo ne, silný, to je jednotkový, nie? No krásne, ešte sa vystrč, neboj sa. Ešte sa vystrč. Neboj sa. Toho netrafíme, tak naľavo sa pozri. Kúsoček. Výborné. Ešte kúsok, ešte. Krásne. Ešte raz mu dáš. To je výhoda na týchto jednotkových tankoch, že oni sú len nabité. Nebudem rád asi iba za jednotkové tanky od teraz. Čo to je, to ostrelectvo? Ja budem rád teraz iba za jednotkové tanky, že tu si je vystrelíš. Pozri sa, krásne ho dáš dole. Ale to je ten, čo sa pýtal, že To nevadí. čo je BA. Slepý. Nie, nechoď, má otočenú hlaven. Tak nemal. Čo to tu streluje? A to kto mal ako jednotkový? To je iba škrabanec. To je nič, to je troška na vlak len to je. Daj si ten super pershing.
Ktorý je super pešing? No však to je mám aj ja, tuším. Že sa to tak zleda, neviem. Je to super tank. Toto bude súboj všetkých súbojov. Pripravte sa na súboj všetkých súbojov. Vážené dámy a pani, pripravme zbývať na štvrtom. Štvrtom zápase Všetkých Ligy súbojov. šampiónov. A toto je súboj titánov. Tank Pershing, to je Američan? Tank Pershing americkej výroby práve vychádza dopredu. A musím podotknúť, že je obklopen veľmi silnými tankami, ale predsa len tak Pershing, ako americký Pershing, ide dopredu. Ondrej, spýtam sa na otázku, ako sa ty hrá s tankom Pershing? Najlepší tank na svete. Rozumiem. By si odporúčil aj našim pozorovačom a poslucháčom? Určite áno. Medzi najväčšie výhry tohto tanku patrí, že je veľmi obratný, rýchlo viete od niekiaľ zdrhnúť, celkom slušne, rýchlo nabíja, sem tam si nevšimnete, že priviazne nejaký malý zhybnutý tank, ktorý vám... Je to jasné. Aj, počkaj, to bola krásna rana. Dostali sme ho. Ešte tam, už máš nabité? Máš nabité. Koľko si mu zobral? Toto bude. No to si tak naslepo strieľalo, sa mi dá. Krásne. To je prémiový? Kokos, to čo má? 14 000-ové... Krásne, taj. Jak to, že ty máš toto, že ti to svieti, že to vidí? Musím si vyvinúť. Dosť mi to trvá. Z jednej strany. Tak som sa mýlil. Ojoj, toto keby ho dáš z boku, tak by ho dáme. No, nie, oproti. Počkej, možno nás nevidí. Vidí. Odklopený z troch strán. Už je to zle. Možno to je bez škrabanec. Dámy a páni, vítajte pri 5. dieli nášho vydania Super tanky, najväčšie tanky, tanky všetkých tankov, oproti tankom, keby ste nevedeli, že tanky sú tanky, tak najväčšie tanky všetkých tankov sú aj tak tanky takých tankov, ktoré sa tankujú teraz, ako my tankujeme. A poviem vám, že tankujeme extra dobrý benzín. Tento tank má 4 náboje za sebou. To neverím. To je prémiový tiež? Koľko to je? 5-kový, 6-kový, 7-kový? A počkej, to je stíhač s otočnou hlavou? Nie. Ťažký tank? Ľahký. Fúha, dobré. Jak ide rýchlo, ti kokos. Čo má, turbo vriti? A toto, ak prejdeme túto Dunu, už bude zle. Sleduj. Raz, dva, tri, teraz. Ozaj. Niekedy... Nechaj jen toho prvého. Pomôžeme mu. Do hrobu. Na chvíľku bude to dále, to už vidíš. To už cítim. To už boná s lotutou. To si nemôžeš bližšie priblížiť? Ďaleko ti môžem. Ako sa nabíja? Sečkom? Au! To je iba škrabanec. Myslím si, že... To je iba škrabanec. Ty kokos, kto to prežijeme? Samozrejme to prežijeme. Ty hovoríš, že to je iba škrabanec.
Čo si, kokot? Mám 5. Ideme sa okúpať? No, neviem, či budeš mať taký dostrel. No, bude. Super. Máme ho. Strelaj. Nestrelaj. No, ako ide rýchlo. Tamto neviem, či nám dostrelíme. Kokos, to čo máš? Aký dostrel? Neboj sa. Ale teraz keby nabité. Kde sú tie guličky pojebané? Nejdem to ako extra blízko? A dáme ho dole. Kokos! Klobúk dolu. Či by sa ho netrafili? Tohto by sme mohli dať. Len si dal z vodu. Chceš krabanec? Daj love. To je taký rýchly tank. Ťažká piča je to. Ale ja som mu dostal ako darček. Čo bolo? Počkaj si, videl. Aha. Jak môže... Kokos... Čo to bolo? Jaký tank? Rozmičku. No nevadí. Nech strieľajú, však nás netráfajú. Tak tráfajú nás. Motor v prdeli, pasy v prdeli. A už bude. Golden fucking bitch! Fucking golden nigger! Castle after digging fucking! No čo? Ako vyzerá bitva storočia? Ako ideš rýchlo? Toto je mega rýchly tank. Tento Jäger Pitcher sa tu ako jebe, ty kokot. Čo zjebem ťa? Rýchlo, ujde ti, choď! Ty by si bol taký istý. Oh. Bolo pekné. Dámy a páni, vítajte pri 6. pokračovaní našeho World of Tanks seriálu manmagazine.sk. Sledujte manmagazine.sk. Chcel som povedať, že mali by ste sledovať manmagazine.sk, prípadne ešte manmagazine.sk. Niekedy je dobré dať si aj Pornhub, ale predtým manmagazín a hneď potom manmagazín. Viete, ako sa vypína porno? Kurvietky. A potom si dajte manmagazín. Aha. Tak nič. Situácia vyzerá nebezpečne. Devinový tank, sedmičkový tank a sedmičkový tank. Čo teraz spravíme? No, musíme sa sústrediť na to, že by sme ich ako ženy oddelili od seba. Musíme oddeliť zvery od stáda. A potom máme nejakú takú šancu. Z ľavej strany sa k nám blíži sedmičkový tank, ktorý by sme teoreticky mohli s našimi 4 strelami nejakým spôsobom aspoň deraterizovať, alebo ako by som to... Už je tu, zle je! 1, 2, 3, 4 a je zle. Dobre, ale skúsili sme to. Aha. To by určite trafí.
ty to nechceš hrať tak zjednodušene, jak to hráme my. Nám to úplne priblíži. A väčšinou aj trafíme, ale... Kámo, je to úplne jedno. Myslíš si, že ty máš nejakú výhodu? Podľa mňa áno. Úplne ho priblíži a viem, kde musím trafiť. Načakané. Iba aj dole. Tá je to, neviem, či to bola najlepšia varianta. Tu nás budeme ten nás pekne rozsračku z druhej strany. Iba negativisticky. OK. Krásne. Čo som hovoril? Kokos, krásne. Toto bol krásny manévrovací ústup našeho hráča. To je fazulku strada, videl si? No, to by sa mohlo povedať. Dobre. To je škrabanec. Ale nebolo to zle, musíš uznať. Nebolo. Zapálil som ho, zhorí! Prečo som ho ja, prečo mne to nepripísalo?